Mesto Hlohovec vyhlásilo prvú architektonickú súťaž na návrh novej podoby námestia svätého Michala. V hre nebude iba ponuka s najnižšou cenou, ale zvíťazí najlepší návrh. Súťaž je forma verejného obstarávania na komplexné riešenie tohto najvýznamnejšieho verejného priestoru v centre mesta, ktoré si zaslúži kvalitnú obnovu. Celé to je koncipované tak, aby návrhy podávali autorizovaní architekti a je to krajinársko-urbanisticko-architektonická súťaž. Najzásadnejšie, čo tu na námestí sa zmení, je samozrejme dopravná situácia, ktorá sa týka či už toho parkovania, ktoré vlastne tu máme a do nejakej miery musí byť zmenené, už aj z územného plánu, aj ten s tým počíta. Potom samozrejme je to zeleň, ktorá tiež už tu má nejaký vek a možno aj s tými klimatickými zmenami, ktoré sa tu dejú, tak sme sa zamerali pri tej súťaži, aby súťažiaci naozaj dbali na to, že to námestie nemá byť len veľká vydlažená plocha, ale má to byť naozaj príjemný pobytový priestor plný zelene. A taká ako veľmi zásadná vec, čo sa tu deje, je aj v súvislosti s mostom a nadväzujúcou ulicou SMP. Takže vlastne toto je tiež vec, ktorú musia súťažiaci nejakým spôsobom zapracovať. A potom sú to také pikošky ako to, že studňu by sme tu chceli určite obnoviť, doplniť nejaké vodné prvky, mobiliár vylepšiť. Mnoho z tých vecí naozaj je na tých súťažiacich a to sa veľmi radi necháme prekvapiť, že čo vymyslia. Všetky odovzdané návrhy musia vychádzať zo zadania, ktoré pripravil odbor stratégie. Veľký dôraz bol kladený aj na nápady Hlohovčanov. Architektonická súťaž bude prebiehať v dvoch kolách a predložené návrhy bude hodnotiť nezávislá medzinárodná porota. V tom prvom kole vybere 5 postupujúcich, ktorí následne budú informovaní o nejakom možnom dopracovaní. Aj preto sme si vlastne zvolili tú dvojkolovú formu, pretože tam máme možnosť ešte vstúpiť ako mesto a povedať si ešte nejaké dodatočné podmienky, prípadne keď sa niečo ukáže, že nebolo úplne správne z toho zadania, tak vieme to ako dodatočne doplniť. A potom vlastne tých 5 súťažiacich dopracuje už tú súťaž do finálnej štúdie vlastne toho druhého kola a tam už vyberieme víťaza. Návrhy do prvého kola môžu projektanti predkladať do 18. septembra. Finále bude ukončené 27. novembra tohto roka. Po ukončení súťaže bude víťazný návrh aj s ostatnými finalistami vystavený na námestí svätého Michala. Po vypracovaní projektovej dokumentácie a vybavení potrebných povolení môžeme začiatok stavebných prác očakávať v roku 2022. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.